ves vznikla v roku 1964 spojením obcí Pondelok, Veľká Suchá a Maštinec. Medzi sakrálne pamiatky obce patrí renesančný evanjelický kostol z roku 1630. V rokoch 1695 až 97 bol rozšírený. V časti Veľká Suchá stojí rímskokatolícky kostol svätého Mikuláša, postavený v klasicistickom štýle v roku 1851. Ďalšími pamiatkami sú dve zemianske kúrie z roku 1650 a kaštiel posledného statkára Eleméra Biesa. V budovách je zachovaná pôvodná dispozícia a architektúra. V súčasnosti slúžia ako rodinné domy. V údolí Maštinského potoka je bohatý výskyt minerálnych prameňov a je tu vybudovaná aj plnička stolovej vody Grácia a minerálnej vody Maštinská. V budove obecného úradu je zriadené stredisko, v ktorom sa dozviete informácie o obci.